Takže máme tu na fotostan, ktorý používame s Michalom najčastejšie. Je to stan pre dvoch. Je to od americkej firmy Ameristep. Je to doghouse a je pre dvoch ľudí. Ukážeme si, ako rýchlo sa to dá rozložiť a takisto aj zložiť. Je to v pohodlnom batohu. Môžete si to dať na plecia. Návod, čo vidíte, je to naozaj spratné. Rozloží sa to za niekoľko sekúnd. Trošku nám fúka vietor na tú fúzia. Ktoré sa prilijú do zeme, takže aby nám to neodfúklo, zapichneme do zeme. Dá sa to ľahko rukou, stan drží. Sa tie jednoduché otváranie dverí. Je dostatočne veľký pre dvoch ľudí, stane sa na stoličky. Výhodou týchto stanov, maskovacích fotostanov je v podstate kvôli počasí. Ste vonka, prší, ste schovaní, takisto pachy, veľmi dobre drží aj pachy. V chladnejšom období sa to dá celkom dobre vyhriať vlastne vlastnou teplotou tela. Používame s Michalom najčastejšie tento. Naozaj 3D maskovanie funguje skvele, máme to dobre otestované. Od tej istej firmy Ameristep máme tu fotostan Gunner, ktorý je niečo podobný, má nový design 3D a je to hlavne pre jednu osobu. Ukážeme si, je to v podstate jeden z najmenších stanov, aké teraz momentálne dostať na trhu. Takisto veľmi, veľmi pracný, malý, je to obrovská výhoda, naozaj môžete sa dať do batohu. Takisto sa to jednoducho rozkladá. Fúka nám vietor, takže nejde mi to odfúkuje. Máme okienko, dvere. Vidíte, tá veľkosť je naozaj menšia, je ideálne pre jedného fotografa alebo filmára. Tretí stan, fotostan, ktorý by sme chceli ukázať, takisto pre jednu osobu, outhouse tej istej firmy. Uvidíte, aký je značný rozdiel, stále je to pre jednu osobu, ale je vyšší, čiže pri dlhšom čakaní na nejaký ten fotopríbeh budete sa môcť postaviť a vystrieť, či pri Gunneri nie. Takisto si ukážeme, ako sa rozkladá. Je to naozaj veľmi jednoduché, sú krásne zabalené, majú svoju takýto ručák jednoduchý. Opäť to máme rozložené za niekoľko sekúnd. Na každej strane, aby ste mali výhľad 360 stupňov. Keď sme dofotili, ukážeme si, ako rýchlo sa to teda, takisto ako sa to dá rozložiť, takže na druhej strane sa to dá aj zložiť. Vždy musia ísť protichodné strany k sebe. Vždy protichodné strany k sebe, stretu zložíme dovnútra.
Takže máme z toho urobenú takú placku. Stačí zohnúť a treba to vknutiť. Fotostan je zbalený, dáme ho späť do toho batohu a môžeme ísť domov. Ak sa balí ganér, takže predného, takisto dáme ho dokopy. Zohneme, točíme do jednej strany. Takisto veľmi jednoducho. Balíme. Takže outhouse pre jednu osobu, ale zase je vyššie, aby sme sa mohli postaviť pri dlhšom filmovaní. Takisto ako pri predošlých dvoch. Strany sa spoja dokopy. Zohneme na polovicu, druhú stranu si otočíme ruku a tam bude jednoduchšie. Musíme jednu stranu stočiť. Zohnáme. A je zbalený. Ťahneme. Fotostan. Môžeme ísť. Všetky tieto pomôcky, čo my používame, musíme poďakovať firme wilde.sk, odkiaľ to máme zapožičané. Ak by si to chceli kúpiť, takže kľudne na ich stránku.